Na tom stole nebolo, že niečo zlé, tam nebolo nič dobré. Prestieranie bolo pre mňa detské. On hneď od začiatku to začal celé mrviť. Ja sa divím, že ten kečup nezačal aj piť. Ale toto ma už ozaj vytočilo teda. Nechutilo mi to, to je môj problém. Áno. Ono to nasiaklo tou rybinou. Fuj, to sa už nedalo. Ja som mala 100 chutí vyletieť z tej stoličky a dať mu jednu poza ucho. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.